Mirko, a kde si? V planetáriu. V planetáriu vo Varšave. To úžasné, teším sa. Planetárium je hneď vedľa Visly. To je taká promenáda úžasná. A tu sa chodíme prechádzať. Čakáme na výťah. A zatiaľ si môžete prečítať, ako sa recykluje voda. Počkaj, no vyťahám. Kam? Na jednotku. Teším sa. Konečne sa vidíme. Ešte, že máme listky. Viete, aká to je rada? No a kým čakáme, tak sú tu okolo fotky. Tu trénujú. A tu sa môžete odfotiť. Takže sedíme úplne hore. Vidíte, to tu vyzerá. To je úžasné. Taká kupolovité tu je. A sedíme úplne hore. A tu máme nakoniec toľko dobré miesta, pozri. A nesmie sa tu natáčať, tak len teraz. Mirko sa hrá s lavínou. My sme už boli na tom predstavení, lenže tam sa nesmie sa natáčať ani fotiť. Ale bolo to úžasné. Určite ešte pôjdeme na nejaký film. A čo to má robiť? Lavínu, no ale zatiaľ sa to len točí. Čo teraz? Jej. Lavína. Schovaj sa. Pada lavína. Keďže dnes je streda a my ešte máme čas, tak ideme popri Visle peši do centra, do starého mesta a tam ideme... Kde? Do Kráľovského zámku. Do Kráľovského zámku. Tak poďme. A tam sa guľujú zimné radovánky.